V roku 2000 sa do NHL dostal 18-ročný Marian Gáborík, super talent z Trenčína, ktorého draftovali ako tretieho v poradí. Mala to byť budúca hviezda, okolo ktorej nováčikovská Minnesota Wild vystava svoj tím. V tom istom drafte však v 7. kole zaznelo aj úplne iné meno. Meno, ktoré by čakal len málo kto. V čase, keď spomínaný Gáborík ešte len prechádzal do puberty, tento hráč mal za sebou už jednu celú hokejovú kariéru a život dospelého muža. Minnesota si vybrala 32-ročného Ľubomíra Sekeráša zo Slovenska. Bol to úplný nováčik v zámori, no mal niečo, čo mladíci nemali. Skúsenosti, pokoj a hokejové IQ. Okrem toho už v tom čase mal rodinu, manželku a usporiadaný život. Pre hokejové kruhy to teda bola zvláštna voľba. NHL sa predsa stavia na mladých, perspektívnych, na tých, ktorí môžu vydržať ďalších 10 či 15 rokov. A zrazu Minnesota draftovala niekoho, kto bol bližšie ku koncu kariéry ako k jej začiatku. Ľubomír Sekeráš však nebol žiadny náhodný výber. Mal za sebou skvelé roky v európskych ligách, v reprezentácii a hlavne mal za sebou skvelý turnaj na majstrovstvách sveta v roku 2000 v Petrohrade, kde slovenská reprezentácia získala historické striebro. Jeho príbeh nebol o výstrele talentu. Nebol to žiadny zázrak zo strednej školy, ktorý si z ničoho nič obliekol dres týmu NHL. Jeho cesta bola o niečom inom. Bola o výdrži, vytrvalosti a o viere, že aj keď sa vlak už dávno rozbehol, stále je čas na ňo naskočiť a všetkým dokázať, že si naň vždy patril. V tomto videu rozoberieme príbeh Ľubomíra Sekeráša, najstaršieho draftovaného Slováka v histórii NHL. Je to príbeh muža, ktorý ukázal, že nikdy nie je neskoro na to začať písať nový príbeh. Ľubomír sa narodil 18. novembra v roku 1968 v Trenčíne, v meste, ktoré sa neskôr stalo liahňou hokejových talentov. Ale v čase, keď Ľubomír Sekeráš prvýkrát vstúpil na ľad, nikto ešte netušil, že z tohto mesta budú pochádzať hráči ako Gáborík, Demitra či Hossa. Jeho športové korene siahali veľmi hlboko. Jeho otec bol kanoista, dokonca veľmi úspešný, bol to majster Československa a vedenie k športu bolo v ich rodine prirodzené ako dýchanie. Malý Ľubo možno v tom čase nevedel, akému športu sa bude venovať, ale bolo jasné, že pohyb a disciplína budú jeho svetom. Na ľad prvýkrát vkročil práve v Trenčíne a tréneri si ho veľmi rýchlo všimli. Bol chudý, až príliš subtilný, ale vynikal skvelou technikou a hlavne rozumom. Mal výborné čítanie hry, pokoj v rozohrávke a hokejové IQ, ktoré bolo o 2 úrovne vyššie než u jeho rovesníkov. Ľubomír vyrastal v dobe socializmu, kedy hokejová výstroj bola luxus. Dostať kvalitné korčule znamenalo mať dobré známosti, šťastie, prípadne oboje. Jeho rodičom sa podarilo cez známeho zohnať značkové korčule Bauer zo Švédska v čase, keď väčšina chalanov jazdila na ťažkých československých modeloch. V týchto Bauerkách, ktoré boli ako Ferrari medzi Škodovkami, mal Ľubo zrazu náskok. Nie len technologický, ale aj psychologický. Cítil sa na ľade ľahší, rýchlejší a sebavedomejší. A hoci jeho telo nebolo úplne stavané na hity alebo šarvátky, vždy vedel, kam sa má postaviť. Nepotreboval hrubú silu, mal rozum, predvídavosť a rozhodnutia, ktoré robil, boli ako šachové ťahy. Taký to bol už od začiatku. Vždy hral s rozumom a tomu zostalo až do konca kariéry. Jeho kariéra sa rozbiehala veľmi pomaly, ale za to poctivo. V časoch, keď NHL bola pre slovenských hráčov iba vzdialeným snom, budoval svoju kariéru práve v Československej lige. Tam si postupne získal rešpekt ako obranca, na ktorého sa tréneri môžu spoľahnúť. Bol technicky, disciplinovaný a výborný pozične. Nehral pre titulky v novinách, ale pre tým. Neskôr po rozdelení federácie sa rozhodol odísť z Trenčína do Českej ligy, konkrétne do Třinca. V každom týme, v ktorom pôsobil, zanechal rovnaký dojem. Bol to výnimočne inteligentný obranca s citom pre hru, s perfektnou rozohrávkou a pokojom na modrej čiare. Nebol to typ hráča, ktorý lámal hokejky o mantinel. Sekeráš hral ticho a efektívne. Často ste si ho možno ani nevšimli a to bolo jeho najväčšie umenie. Všetko mal pod kontrolou. Nezľakol sa forecheckingu, nestrácal hlavu pod tlakom a puk vedel dostať do útočného pásma bez zbytočného chaosu. V roku 2000 prišiel zlom v jeho kariére. Na majstrovstvách sveta v ruskom Petrohrade si Slovensko po pamätných výkonoch vybojovalo historický úspech, striebornú medailu. A práve Ľubomír Sekeráš patril medzi našich najlepších hráčov. Bol jedným z tých, na ktorých ste sa mohli v zápase spoľahnúť. V zápasoch proti Švédom, Čechom či Rusom ukázal, že aj vo veku 32 rokov dokáže hrať na svetovej úrovni. V
tichosti dirigoval obranu, v pohode rozdával puky a s prehľadom podporoval útok. A práve na tomto turnaji zaujal svojimi výkonmi skautov zo zámoria. Všimol si ho úplne nový klub v NHL, ktorý skladal svoj tím úplne od nuly. Minnesota Wild. Hľadali obrancu, ktorý by do týmu priniesol pokoj, rozvahu a skúsenosti a presne toto Sekeráš ponúkal. A tak v 7. kole draftu v roku 2000, vo veku, kedy je už väčšina hráčov za vrcholom svojej kariéry, zaznelo na drafte meno Ľubomír Sekeráš. V tom čase mal 32 rokov a NHL práve otvorila dvere jeho najväčšiemu hokejovému dobrodružstvu. Keď v lete v roku 2000 Ľubomír Sekeráš pristal v Minnesote, len málo kto vedel, čo od neho môže čakať. NHL v tom čase bola drsným a silovým svetom. Vek 32 rokov pre hráča neznamenalo výhodu, skôr presne naopak. Väčšina mužstiev by sa na takéhoto hráča ani len nepozrela. Sekeráš však do NHL neprišiel ako mladík s vidinou slávy. Prišiel ako hotový muž, mal rodinu, dcéru a vyzretú hlavu. Amerike nemal čo stratiť a práve to z neho spravilo nebezpečného hráča. Na začiatku mal v Minnesote dvojcestnú zmluvu a nikto mu nič nesľuboval. Aj napriek tomu, že bol draftovaný len v 7. kole, už od prvého dňa v kempe bolo jasné, že prišiel bojovať o miesto v prvom tíme. Na tréningoch ako vždy pôsobil pokojne a s prehľadom. Aj napriek tomu, že nevedel po anglicky, na ľade rozumel úplne všetkému. S pukom nepanikáril a zbytočne sa ho nezbavoval. Rozhodnutia na ľade robil s veľkou rozvahou a vždy o 2 sekundy skôr než ostatní. V ére, keď obrancovia v NHL nahadzovali puky po mantineli a spoliehali sa na tvrdú silu, priniesol Sekeráš do Minnesoty niečo nové. Európsky štýl. Bol to hokej, ktorý mal hlavu a petu. Jeho parťákom pri začiatkoch v Minnesote bol práve 18-ročný Marian Gáborík. Keďže Sekeráš nevedel po anglicky, práve Marian Gáborík bol ten, na ktorého sa mohol spoľahnúť. V reštauráciách mu objednával jedlo a na oplátku Ľubomír Marianovi zase kupoval pivo, keďže v tom čase Gáborík ešte nemal 21 rokov. Pár mesiacov spolu dokonca v Minnesote bývali, kým neprišla do Ameriky Sekerášova rodina. Sám Ľubomír Sekeráš s úsmevom spomínal na príhodu, keď sa ho tréneri v Minnesote pýtali, aké číslo chce na svoj dres. V Európe bol zvyknutý na číslo 77 a tak si ho vypýtal. Takéto číslo však v NHL nie je jednoduché získať a určite ho nenosia nováčikovia. Keď vyslovil túto požiadavku, všetci sa na ňo pozerali, ako keby sa zbláznil. V prvom zápase mu dali na dres číslo 6, no po skvelom výkone si v ďalšom zápase vyslúžil práve 77. Presvedčil trénerov, vedenie klubu aj spoluhráčov, že si to číslo zaslúži. Postupne sa stal jedným z najspoľahlivejších a najlepších obrancov týmu Minnesoty. Hral v presilovkách, v oslabeniach a dostával ťažké minúty. Bolo úplne jedno, že má o 10 rokov viac než väčšina nováčikov, bol jednoducho pripravený. Do NHL neprišiel snívať, ale hrať. Hneď v prvej sezóne nazbieral 34 bodov v 80 zápasoch, čo bol skvelý výsledok na obrancu, ktorému predpovedali pár zápasov v NHL a návrat do Európy. Tieto predpovede sa však nenaplnili. Ľubomír Sekeráš nielenže si zahral v NHL, on ju dobil a dokázal patriť medzi najlepších obrancov týmu. Vtedajší tréner Minnesoty Jacques Lemaire, niekdajší víťaz Stanleyho pohára aj ako hráč, aj ako tréner, bol známy tým, že má rád disciplinovaných a systematických hráčov. Takých, ktorí presne rozumejú svojej úlohe na ľade. Jeho herný systém nebol o žiadnych individualitách, ale o tímovej súhre, dôslednosti a taktickej precíznosti. Práve preto si Sekeráša okamžite všimol. Ľubo nebol typ hráča, ktorý by si pýtal presilovky silou mocou ani veľké minúty na ľade. Keď ho však tréner poslal na ľad, vždy urobil to, čo sa od neho čakalo. A často aj niečo navyše. V oslabení sa dokázal vynikajúco pozične postaviť, dobre čítal hru a puk z obraného pásma dokázal vyviesť bez paniky. Keď bolo treba udržať jednogólový náskok v závere zápasu, Lemaire vedel, že môže Ľuba poslať na ľad a spoľahnúť sa, že neurobí chybu. V kabíne síce nepatril medzi najhlasnejších a najaktívnejších, no svojimi výkonmi a prístupom si rýchlo vybudoval rešpekt. Jacques Lemaire neskôr priznal, že práve hráči ako Sekeráš mu pomáhajú držať tým pokope. Neboli to hviezdy tituliek, ale lepidlo týmu. Neviditeľná sila, ktorá robí ostatných lepšími. A čo bolo možno najväčším uznaním pre hráča ako bol Sekeráš, tréner Lemaire mu postupne zvyšoval minúty na ľade, dôveru a úlohu v tíme. Nešlo o žiadne šťastie, ale o výkony a tie Sekeráš predvádzal každý večer. S rozvahou, rozumom a absolútnou spoľahlivosťou. V Minnesote Sekeráš odohral 3 celé sezóny a bol tak súčasťou budovania identity klubu. V novom tíme, v ktorom nikto nemal históriu ani zabehnuté pozície, sa rýchlo stal tým, o koho sa všetci mohli oprieť. V druhej sezóne v roku 2001 a 2002 pokračoval vo svojich stabilných výkonoch a opäť patril medzi najvyťaženejších obrancov týmu. Hoci jeho čísla mierne klesli, jeho herný prínos zostal rovnaký. Tréneri vedeli, čo od neho dostanú.
pokoj na puku, čistú rozohrávku a minimum chýb. Jeho tretia sezóna priniesla niečo výnimočné. V ročníku 2002 až 2003 sa Minnesota prvýkrát prebojovala do playoff. Predtým to bol historický úspech a Sekeraš bol jeho súčasťou. V sérii proti Coloradu a následne proti Vancouveru odohral dôležité minúty. Často bol na ľade v tých najdôležitejších a kľúčových momentoch. V sérii s Vancouverom dokonca strelil víťazný gól v zápase číslo 6 a poslal tak sériu do Game 7. Na obrancu, ktorý mal byť podľa niektorých už za Zenitom, to bola parádna odpoveď. V NHL dokopy odohral 213 zápasov a získal 71 bodov. A najmä zanechal dojem spoľahlivého a inteligentného hokejistu, ktorý do najlepšej ligy sveta prišiel síce neskoro, ale úplne pripravený. Po sezóne 2002 a 2003 sa rozhodol vrátiť do Európy. Nie preto, že by na NHL už nestačil, ale preto, že jeho čas tam sa prirodzene naplnil. Dokázal to, čo si zaumienil. Presvedčil sám seba aj celý svet, že na to mal. V Minnesote ho dodnes považujú za jedného z najlepších neskoro objavených hráčov, ktorí kedysi nosili dres Wild. A fanúšikovia si ho pamätajú nie ako hviezdu, ale ako tichého pracanta, ktorý prišiel, videl a hral ako veterán, čo už nemusí nič dokazovať a predsa každý zápas dokázal viac, než od neho očakávali. Po odchode z NHL sa Ľubomír Sekeraš udržal na vrcholovej úrovni ešte niekoľko rokov v Európe. Vyskúšal si pôsobenie v Rusku, Nemecku, Švédsku aj Česku. A hoci už nebol v najmladšom veku, týmy si ho vyberali práve pre jeho spoľahlivosť, skúsenosti a schopnosť stabilizovať defenzívu. V mužstvách, kde pôsobil, často zohrával úlohu mentora. Dobre čítal hru, nepúšťal sa do zbytočných rizík a pomáhal mladším hráčom zorientovať sa v seniorskom hokeji. Na koniec kariéry sa vrátil späť do Trenčína, do klubu, kde hokejovo vyrastal. Svoju bohatú kariéru teda ukončil doma, prirodzene a bez veľkého rozruchu. Do hokejového dôchodku odišiel ako hráč, ktorý zanechal stopu všade, kde hral. Nie len výkonmi, ale aj prístupom, profesionalitou a rešpektom k hre. Ľubomír Sekeraš nikdy nebol hokejista, ktorý by plnil titulky bulváru. Nebol ani hviezda, ktorá by lámala rekordy či zbierala individuálne ocenenia. Ale aj napriek tomu si jeho príbeh zaslúži špeciálnu kapitolu v histórii slovenského hokeja. V čase, keď väčšina hráčov vo veku 32 rokov bilancuje svoju kariéru a zvažuje návrat domov zo zahraničia, sa on rozhodol urobiť niečo, čo sa dovtedy nepodarilo žiadnemu Slovákovi a aj v tak vysokom veku sa mu podarilo nechať sa draftovať do NHL. Jeho kariéra je dnes unikátna nielen na slovenské, ale aj na svetové pomery. Najstarší draftovaný Slovák v histórii NHL, nováčik, ktorý bol vekovo bližšie k trénerom ako k spoluhráčom, symbol toho, že úspech nemá univerzálny návod a že nie každý príbeh sa začína v 18 a končí v 35. Ľubomír Sekeraš ukázal celému svetu, že sa oplatí ísť vlastnou cestou, aj keď je dlhšia a náročnejšia. Aj preto si jeho príbeh zaslúži viac než len štatistiky. Je to príbeh trpezlivosti, výdrže a viery, že nikdy nie je neskoro. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať odber na môj kanál a sleduj ma pre ďalšie podobné videá.